Takže čus závodáci, vítám vás u poradí 7. dielu z série Detková farma. Ono, keď sa dostaneme na 10. diel, určite sa budete mi na co tešiť. Ale nevím, kedy sa na point dostaneme, pretože sami vidíte, že dosť času mi zabíre robota a hlavne chodím unavený z roboty, takže tým pádem Detková farma vychádza vtedy, kedy vychádza. S tým, že dneska tento díl je trošku špeciálnejší, pretože už tady není jeden herec, ale už sú tu dva. Nechajte sa prekvapiť a užívajte si další díl. Takže zatím sa mějte za horáci. Máme tu ďalší deň. A ako tak pozerám von, je škoda, že som to včera nedokončil. Asi budem musieť zavolať Karlovi cez TeamSpeak. Dúfam, že nemá nejakú vážnu prácu. Pretože ja budem mať teraz hodne práce. Najmä keď prestane pršať. No nič. Včera som počul od iného človečika, že niekto tu predáva BMWčko. To by bolo pre mňa výhodnejšie, než ten Mustang. No nič, idem zavolať tomu Karlovi. No, dúfam, že Karol bude online. I keď takto z rána by mal byť, väčšinou býva online. Skúsim sa pozrieť, či je. Je tu, není tu. Á, je tu, super. Ahoj, Karol. Nazdar, Pavle. Počuj, Karol, potreboval by som hlefnúť. U nás začalo pršať ako sprosté a ja som nestihol dorobiť cenáže. Dalo by sa ti prosím ťa dobehnúť na Slovensko, mi pomôcť. Máš zrovna štěstí, všechnu práci svoji mám porobenou a jsem na volný noze. To je super. A za ďalšie, pamätáš si, ako som kupoval toho Mustanga? Ano. Počul som, že nejaký týpek tu na vo veľkom Košeckom podhradí predáva bavuráka. Išiel by si prosím ťa zároveň aj so mnou tam? Tak, určite, rád ti pomôžu. Rád ti poradím. Super. Ja ti zatiaľ nachystám kávu. Za koľko asi tak prídeš? Ale když to vemu... Když to vemu slušnou cestou, tak si myslím, že za 2 hodiny bych tam mohol bejt. To je super. Ja ti zatiaľ nachystám kávu a budem ťa čakať na družstve, hej? Dobře. Tak ja vyrážim. OK, tak sa zatiaľ maj. To je super, že mi Karol príde pomôcť. Sice, než prestane pršať, to chvíľočku potrvá. Ale aspoň zatiaľ vybavíme toho bavoráka. Aspoň to. Doberiem si aj kabát radšej, nepremoknem. A mal by som ísť na traktore na družstvo, pretože tam ma bude potom Karol čakať. Radšej tam pôjdem hneď, aby ma nemusel čakať. No. Idem tam. Doberiem Mustanga. Pôjdem sa na toho bavoráka pozrieť. Sice je pravda, že mám rád americké vozidlá, ale už ma ten Mustang celkom omrzel. Je to veľmi drahé na údržbu a radšej niečo, čo ma tak nebude žrať z peňazí. A najmä teraz, keď musím šetriť kvôli družstvu. Zíde sa niečo lepšie. No nič, samozberací voz zaparkujem aj s traktorom tu na doseníka. A toľko už peši prebehne do Mustanga. Toľko už ja prebehnem. Ale musím povedať, že celkom dosť prší. To vyzerá tak, že asi zajtra budeme pokračovať v senážach. Ak vôbec vyjde slnko dnes, čož by mohlo ešte.
Bolo by to celkom super, keby ešte vyšlo. Do zajtra by to celkom ešte, dalo by sa povedať, že obschlo a dalo by sa to ešte spracovať. Ale ak nevyjde slnko, nevidím to veľmi dobre. No, poď sem Mustang. Oh, dobre, už som vnútri, super. No, tak už som konečne na Slovensku. Je mne zajímalo, co mne tady čeká. Jsem zvědavý na toho bavoráka. No, ale uvidíme. Uvidíme, co řekne Pavel na mé nové auto. Koukám, že tady už přejíždím moc. A už jsem konečně v dědině. Tady by to mělo být snad doleva. No, už si to moc nepamatuju. No. Koukám. Tady přece bývají Pavlovi rodiče. Ty už jsem taky neviděl ani nepamatuju. No, někdy bych se měl za Pavlem a rodičema zastavit, pokecat o životě a o různých věcech. No, to ještě na mě vůbec vzpomenou, jestli si mě ještě pamatujou. No, doufám, že ano. Vidíme. Třeba zítra se za ně zastavím. No, tak už jsem tady. Už se na Pavla těším. Vidím jeho družstvo. A koukám, tady má svý auto. Jo, závora mě pustila, tak je to dobré. No, to som zvedavý, kedy ten Karol príde. Už by to mal byť? Ešte ho nevidím. Á, konečne už je tu. Wow, to čo má? Čože? Karol, ty kokos, to si robíš srandu? Kde si na to zobral? No, to víš, jak vidíš, tak se mi na statku hodně daří. Ty kokso, to si robíš srandu, také fáro. No. Wow, veď si hovoril, že nemáš rád americké auto až tak. No, pamatuješ si, Pavle, ještě, jak já jsem vyndával tvý auto z garáže? Hej, pamätám si to. Já už ho tam měl. To mělo být prakticky takový překvápko. Joj, tak. Tak preto si mi mojho Mustanga nachystal pred stodolu a nenechal si ho stodole zaparkovaného. Mně no, sa to hneď nezdalo. Na to tady ten krasavec, to je jiná jízda. Ty kokso, to si robíš srandu. Wow, koľko ťa stál? 30 euro. 30 tisíc? Áno. Wow, ty kokso, môžem sa pozrieť do interiéru? Isté. Som zvedavý. Oh, čože? Biela koža? Ty kokso, tak toto je iný luxus. To víš, no. už jsem nechtěl, prodal jsem tu Nivu. Nechal jsem jí mladým klukům, co jí chtěli do lesa, do terénu. No, vidíš to. Jinak, čo pověš, jdeme se pozrieť na toho bavoráka, jsem celkom zvědavý, čo to je za. Můžem. Půjdeme tvojím albo mojím? Aby som išiel skorej mojím, čo ty na to? Tak můžem tvým. Dobre, tak poďme. No, Karol, som zvedavý, čo to bude zač. Bavoráko som ešte nikdy nemal. Tak, ja som bavoráka sice videl, líbili se mi, ale radši toho Mustanga, nebo Dodge. Ako si hovoril, Karol, Amerika je Amerika, ale
Vidíš, ja musím šetriť tým, že mám vlastné družstvo, inak sa to nedá. No, už sme konečne tu. Wow, to je ten krásavec, pozri Karel na ňo. No, vypadá dobře. Ty kokso. Do tohohle bych Pavle i šel. Hej. Myslíš, že bude drahý? No. Tých 30 by som typoval. Koľko by si typoval ty? 20 tisíc. Uvidíme. Zavolám majiteľa. Počkáme. Dobrý deň, prajem. Počul som, že vy predávate tohto bavoráka. Je to pravda? Áno, je. Koľkátka je to ročník? X5 2017. Koľko to má najazdené asi tak? 20 tisíc kilometrov. Karle, čo ty na to? Ja bych to bral asi. Moc to naježdený nemá. Bude to dobrý. Pozeral si aj tie pneumatiky, aj ten lak? Áno. Na lak je dávaná ochrana. Wow. Podvozok je aj vystriekaný, alebo nie? Áno. To je super. Koľko zaň chcete? No, ako som uviedol, v inzeráte 25 tisíc eur, alebo je možná výmena za pozemok, alebo za iný druh auta. No, aký iný druh auta by sa malo jednať, ak sa môžem spýtať? Tak ja som skôr na také americké auta. Tak ja som prišiel na americkom aute, ale práve ho predávam. Aby sme sa mohli dohodnúť. Že by sme to vymenili? No. Akože, popravde ten Mustang má najazdených okolo 150 tisíc, je to 4 liter Hemi, Amerika, originál, je to dovezené z Ameriky. Oh. Je to 68, v plnej výbave, v koži, vo všetkom, čo treba. Tuto Karol mi s tým pomáhal, keď sme to kupovali z Ameriky. To je pekná cena. Dobre, to by sa dalo vymeniť. Ruku na to? Karol, čo ty na to? Ty máš vždy v tomto hlavné slovo. Či sa to oplatí alebo nie, čo ty na to? Ja si myslím, Pavle, že sa to vyplatí. Dobre, tak ruku na to. No, ak chcete, tak kľudne si toho Mustanga môžete zobrať aj hneď, a ja by som si zobral hneď bavoráka, čo vy na to? Dobrý nápad. Papiere vybavíme už potom niekedy, veď v dnešnej dobe sa to dá už aj cez internet prepísať. To by som nevidel v tom taký problém. Keď nie, nech tu máte, nech sa páči, kľúče od Mustanga. Ďakujem, tu sú vaše kľúče. Ďakujem. Ja si idem toho bavoráka preparkovať, nech si vy môžete zaparkovať už Mustang na miesto, OK? Dobre. Wow, to bude fáro. Wow. Takéto autíčko som tiež veľmi chcel. Nemecký luxus, to je ono. Dobre, môžete si ho ísť preparkovať. Dobre. Hlavne opatrne. No, síce mi bude za ním trochu smutno za tým Mustangom, ale... radšej bavoráka než Mustanga. Dobre, moc krát vám zatiaľ ďakujem. A... papiere už vybavíme teda cez ten internet. Tak ešte ďakujem raz. Ďakujem aj ja za... majte sa a prajem pekný deň. Ďakujem aj ja za výmenu. Dovidenia.
Majte sa. Hej, nech sa vám darí. No, síce som nečakal, že to bude také fáro, ale zase na druhú stranu, aspoň to nebude toľko žrať ako ten Mustang. A za ďalšie, ľudia ma budú trošku inak brať, než keď som jazdil s tým Mustangom. Každý tu na mňa zazeral, že čo tu robí americké auto. A takto aspoň bude mať Európana, s ktorým budem aspoň trošku mať prestíž tu na medzi ľuďmi. Aspoň ma trošku budú ľudia viacej brať vážne a najmä taký, ako bol pán predseda. Ten mal síce šestkového bavoráka, ale tento môj peťkový je aspoň novší ako ten jeho. OK, takže za chvíľočku som už konečne na družstve. Čo ty na to, Karol? No, vypadá to docela pekne to auto. No dúfam, že si mi aj tentokrát dobre poradil, nielen minule. Ale byť víš, že ja ti dokážu poradiť vždycky. A dobře. To hej, ale tak som zvedavý, či to bude aj menej žrať. Tak určite. No, už si tu pri svojom fáre. Ak chceš, môžem ti ešte aj ukázať môj dom. A môžeme sa aj zožrať konečne, ako sme plánovali. Čo ty na to? No tak môžem. Ale premýšľam, když ti tady budú pomáhať, kde budú bydlet? Môžeš bývať u mňa v dome. Ja tam mám ešte jednu izbu navýše, takže není problém. Tak to je paráda. Dobre, tak zober svojho tátoša a ideme ku mne na dom. Dobre. Ty krásu, to bude luxusný večer, to se zase ožerem. Nedej bože, aby jsme s těmahle krasavcema ještě někam jeli. No, uvidíme. Jak to bude. Jak bude vypadat jeho barák. No, hlavně doufám, že to nepreženeme s tím alkoholom. Pretože pamätám si, že naposledy, keď sme spolu popíjali, tak to nedopadlo veľmi dobre. Najmä pre jeho nivu. Preto by sme aj dneska, keď budeme popíjať, radšej nemali vôbec nikam jazdiť. Lebo to zase nedopadne veľmi dobre. No, dúfam, že ide Karol za mnou. No, ide, super. Dúfam, že mám aj dostatok toho páleného pre nás oboch. Že ako viem, tak Karol to do seba leje ako vodu. Čož ja už taký otrlý nie som. Už mám predsa nejaké roky. Takže nebude to už také ako kedysi, keď som popíjal každú chvíľu. No to má kopec. Ty vole, ten má barák. To jako co? To jako vzal kde? Ty krás. To není možný, kde na to ten vůl vzal? Ještě říkal včera, že nemá nic, že má hovno prachy a najednou má takovejhle barák. To si dělá kozy. No, už jsem konečně doma. Aspoň to tu Karlovi ukážem. Co to má jako znamenat? Ty ode mě chceš, ty ode mě si koupil 160 jedničku a na ty tady máš 120? To tak, si děláš srandu? Tak jakože, povím ti, celkom náhodou som k tomu došiel, pretože keď som sa vrátil od teba vtedy s tou 161, tak na druhý deň som sa tak prevážal po družstve, pozerám, čo to tam je na tej lúke. A nakoniec neveril by si, ale tento dom aj s tým traktorom boli dedové. Čiže k družstvu som zdedil aj dom, aj traktor. No tak to sa má. Poď, ideme dovnútra, lebo prší. Nech nenamokneme zbytočne. No barák máš teda ako hrom.
Tak akože, detko mal trošku štýl. Čo ti poviem? Tu nám mám spálňu, ale tu si radšej zamykám. Ne. Pre istotu. Kdyby si tam měl nějaký poklady. Poklady mám tu na v tej truhlici schované. Ale tu na je najväčší poklad. Pozri na to. No. Pěkné. Je vidět, že tvůj děda měl styl. No to hej, a víš, čo ma najviac prekvapilo? Že môj dedo tu mal notebook. Pozri, no. Pozri na pracovný stôl. Pěkný. Jestli pak tady měl někde slívovičku? No, popravde někde ju mal, ale nevím, kde ju schoval, musím ju pohľadať. Zatiaľ sa posaď. Ja ju idem pohľadať. A veď tuná je tá pálenka, čo to detko rád popíjal. No. Karol, dáš si po jednou so mnou? Čo ty na to? To víš, že jo. Super. To je super, že si so mnou dáš. Počkaj, nalejem ti. Na zdravie. Na zdraví. No čo teda, Karol, čo na ňu hovoríš na Slovensku? Dobrý, odsud mě nikdo nedostane. Jedině nohama dopredu, čo? No, možná. Ale vyzerá to tak, že dneska to asi aj tak dopadne, keď sa ožereme ešte viac. To víš, že jo. Jen nalej další rundu. No, ale to už ostatní nemusia vidieť. To už si necháme pre seba. No jo. No, zahoráci, dúfam, že sa vám diel páčil. Ak hej, hoďte tam like. Ak tu na pod týmto dielom bude minimálne 300 lajkov, tak verte tomu, že s chalanmi zapracujeme a spravíme ďalší takýto tutti frutti diel. Sice nebude to hneď, ale verte tomu, že keď tu na pod týmto videom bude minimálne 300 lajkov, tak my na tom videu zapracujeme a bude čím skôr. Nebude hneď zajtra, ale bude v najbližšej dobe. Takže lajkujte, kto ste noví, podobnujte tlačidlo odoberať, kliknite si na tlačidlo odoberať a na zvonček, aby vám chodili upozornenia. A ak nemáte ešte sub, tak subscribeujte, aby ste sa mohli dostať medzi VIP hráčov a možno sa stali aj súčasťou detkovej farmy. Dobre, odo mňa to bude zatiaľ všetko. Majte sa za horáci. Čau, čau. A špeciálny pozdrav od Karola. Čau, čau.